Kto je toho čerta? Jaro Filip. Čo je vede pol štvrtej? Už ju mám hotovú. Koho? Pesničku. Aha. Tak ja začnem, dobre? Do batôžka si nalož pretvárku, lož a faloš, a potom ich hoď z mosta do vody. Bez pretvárky a falše, hneď by ti bolo krajšie, hneď by tu bolo viacej pohody. A k tomu pridáš hádky, ach, to by boli sviatky, keby sa ľudia vadiť prestali. Veď stačia dve, tri z vady, a hneď si bez nálady, a krvný tlak sa nechce ustáliť. Na čo sú hlúpe spory, čo vedú podaktory a vyzerajú pritom nevinne. Je lepšie zaťať zuby, ak ťa jazyk svrbí, tak si ho radšej omoč vo víne. Klebety, škriepky, plané, vykašlime sa na ne, vyhubme razom túto záhubu. A tí, čo pikle kuli, dostanú po papuli, dáme im jednoducho zámku na hubu. Do batôžka si nalož pretvárku, lož a faloš, a pekne zahoď všetky dostupne. A rovno z prvej várky skús život bez pretvárky a uvidíš, či z teba ubudne.